teraz si vyriešime striedavý paralelný RL obvod. Jeho zapojenie vyzerá takto. Rezistor a cievka. K rezistoru R a cievke L pripojíme zdroj striedavého napätia. Vidíme, že toto napätie, ktoré je pripojené k paralelnému obvodu, je konštantné aj pre rezistor, aj pre cievku. Napätie pretlačí cez obvod prúd I, ktorý sa v uzle rozdelí na prúd pretekajúci rezistorom a na prúd pretekajúci cievkou. Máme zadané hodnoty prvkov L a R, nech L sa rovná 1,2 Henry a nech R sa rovná 6800 ohmov. Napätie U nech je 100 V s frekvenciou F 500 Hz. Našou úlohou bude vypočítať reaktanciu cievky XL, celkovú impedanciu obvodu Z, prúd tečúci týmto obvodom, jeho zložky IR a IL a fázový posun medzi celkovým napätím a celkovým prúdom uhol φ. Môžeme si vypočítať hodnotu reaktancie XL podľa vzťahu omega krát L, a to sa rovná 2πfL, a teda 2π krát frekvencia je 500 Hz a L je 1,2 Henry. 2 krát π krát 500 krát 1,2. Výsledok je 3700, zaokrúhlime 3770 ohmov. Ak máme vypočítanú reaktanciu, potrebujeme ísť počítať impedanciu obvodu. Aby sme mohli vypočítať impedanciu obvodu, musíme si nakresliť fázorový diagram. Pri kreslení fázorového diagramu postupujeme tak, že do vodorovnej osy zakreslíme fázor tej veličiny, ktorá je konštantná pre obidva prvky. Pretože sa jedná o paralelné zapojenie, pripojené napätie U, ktoré je pripojené medzi tieto dva body, je rovnaké aj pre rezistor, aj pre cievku. Takže do vodorovnej osy kreslíme fázor napätia U. Ideme jednotlivé zložky prúdu kresliť. Vo fáze s napätím je vždycky prúd prechádzajúci cez rezistor, cez činnú záťaž, pretože rezistor nespôsobuje žiadny fázový posun, napätie a prúd sú na ňom vo fáze. Takže tu nakreslíme IR. Keď chceme nakresliť prúd prechádzajúci cievkou, musíme zohľadniť fakt, že na cievke napätie predbieha prúd o 90 stupňov. Tu je napätie, ktoré predbehlo prúd o 90 stupňov a fázory sa pohybujú proti smeru hodinových ručičiek. Takže prúd cievkou mešká v porovnaní s napätím o 90 stupňov, takže ten bude zakreslený smerom dolu. Tu bude IL. Ak chceme vyjadriť celkový prúd I, musíme vektorovo sčítať tieto dva fázory. Takže celkový prúd bude mať takúto veľkosť a bude oproti napätiu posunutý uhol φ týmto spôsobom. Z tohoto obrázku si výjmeme a prekreslíme prúdový trojuholník. Tento trojuholník si pretočíme a prekreslíme vedľa. Dostaneme takýto trojuholník, kde tu je tento pravý uhol, tu je uhol φ. Táto dĺžka zodpovedá celkovému prúdu I. Táto dĺžka zodpovedá prúdu IR a táto dĺžka zodpovedá veľkosti prúdu IL.
Podľa Ohmovho zákona môžeme písať, že I sa rovná U lomeno Z. Môžeme tiež písať, že IL sa rovná U lomeno XL a že IR sa rovná U lomeno R. Je to preto, lebo to napätie je konštantné pre obidva prvky a je zároveň aj celkovým napätím v obvode. Tomuto trojuholníku je podobný trojuholník, ktorý má každú stranu U-krát menšiu. To znamená, my môžeme tú konštantu U, ktorou je prenásobená veľkosť každej tejto strany, škrtnúť a dostávame trojuholník takýto, kde tu bude 1 lomeno Z, tu bude 1 lomeno XL a tu bude 1 lomeno R. Tomuto trojuholníku hovoríme tiež admitančný, pretože prevrátená hodnota impedancie je vlastne admitancia. Prevrátená hodnota reaktancie sa nazýva susceptancia. V tomto prípade susceptancia cievky. A prevrátená hodnota odporu je vodivosť. Takže prúdovému trojuholníku zodpovedá tzv. Admitančný trojuholník. I je admitancia. My teda môžeme podľa Pythagorovej vety písať, že y na druhú sa rovná 1 lomeno r na druhú plus 1 lomeno xl a to celé na druhú. Alebo tiež y na druhú sa rovná g na druhú plus bl na druhú. Samozrejme, my chceme dostať z tohoto celého vzťah pre výpočet impedancie z. Vieme, že z sa rovná 1 lomeno y a teda z sa bude rovnať, y na druhú je toto, môžeme písať, že y sa rovná druhá odmocnina 1 lomeno r na druhú plus 1 lomeno xl a to celé na druhú. Takže z je prevrátenou hodnotou y, dosadíme, z sa rovná 1 lomeno a y je vlastne druhá odmocnina 1 lomeno r na druhú plus 1 lomeno xl tiež na druhú. Takže si vypočítame z. Jedna lomeno. A teraz si dáme druhá odmocnina, zátvorka, 1 lomeno r na druhú, 1 deleno. R je 6800 plus zátvorka 1 lomeno a XL je 3770. 3770 na druhú. Zavrieme jednu, zavrieme druhú zátvorku, rovná sa a výsledok je 3297,17 ohm. Tomuto sa rovná celková impedancia obvodu Z. Keď už máme celkovú impedanciu, môžeme počítať ostatné veci a to je celkový prúd v obvode I rovná sa U lomeno Z. A to sa rovná. Celkové napätie je 100 V, Z je 3297,17, takže dostávame 100 deleno 3297,17 rovná sa 0,03
ampéra. Podobným spôsobom si vypočítame potom prúdy IR a IL. IR sa rovná U lomeno R a to sa rovná 100 lomeno a R je 6800. Takže 100 deleno 6800 rovná sa 0,014 ampéra. IL sa rovná U lomeno XL a to sa rovná 100 lomeno 3770. Takže 100 deleno 3770 a je to 0,026 ampéra. Opäť v jednosmerných obvodoch sme si kontrolovali, že celkový prúd sa rozdelil na dva čiastkové prúdy a ich súčet nám dával prúd celkový. Tu nemôžeme takto overovať, pretože keď sa pozrieme na tento prúdový trojuholník, tak celkový prúd je vektorovým súčtom dvoch na seba kolmých zložiek, činnej zložky a reaktančnej zložky prúdu. Upozorňujem, že iba tento prúd koná elektrickú prácu. Tento prúd je tzv. jalový. No, vypočítali sme si všetky prúdy, už nám zostáva vypočítať si len uhol φ. Uhol φ počítame podľa nejakých goniometrických pravidiel. Vieme, že kosínus uhla φ je vždycky priľahlá lomeno prepona. Čiže kosínus uhla φ sa rovná 1 lomeno r lomeno 1 lomeno z. Teda kosínus φ sa rovná súčin vonkajších lomeno súčin vnútorných, čiže z lomeno r. Opäť vieme vyjadriť číslo z lomeno r, dáme si normálny podiel a to je kosinus uhla. Ale my potrebujeme vedieť ten uhol, nie kosinus uhla, takže toto číslo musíme vlastne odkosinusovať, musíme nájsť recipročnú funkciu arcus cosinus, inak povedané kosinus na mínus prvú výrazu z lomeno r. A to sa rovná, teda φ sa rovná kosinus na mínus prvú z lomeno r. Musíme mať kalkulačku nastavenú v stupňoch, ak to chceme v stupňoch. Takže kosinus na mínus prvú podielu z, teda 3297,17, 3297,17 deleno r, čo je 6800, koniec zátvorky, rovná sa a vyjde nám, že ten uhol je 60,99, teda približne 61 stupňov. Ak by ste si chceli vyskúšať podobnú kombináciu, tak pre zadané hodnoty L sa rovná 0,5 Henry, R sa rovná 5600 ohmov, U rovná sa 200 V a frekvencia F sa rovná 2 kHz, premeniť samozrejme na herce, výjdu tieto výsledky. XL 6283 ohmov, Z 4180,5 ohmov, prúd I vyjde 0,047 ampéra, UR vyjde 0,0357 V a pardon, IR nie UR, IR ampéra, tak, IL vyjde 0,03183 ampéra, no a uhol
Φ bude 41,71 stupňov.